Čaute pri novom videu, kto si ma nevšimli, kto sa odhalil. Mal som kúknu. Som sa odvážil odhaliť, ideme sa na panta. Nikto tu so mňou není, ako sa môžete pozrieť. Otoč sa, ne okolo. Nikto tu není. Koľko je hodín? Počkaj. Teraz mi kameraman povedal 13:13. Kto je tu nový? Dávajte mi odbery, lajky, komentáre, to je najhlavnejšie. Nie, postačí aspoň jeden odber, to mi uhlíte. 1, 2, 3. Dobre. Ktorý ste noví, ktorý má starší, ja som už neviem, pred týždňom, natáčal, nevadí. No a môžete sledovať Horror 39, to má tiež dobré videá. S bicyklom, spolupracujeme s ním. Mám tiež bicykel, len teraz je na servise, lebo sa mu ohol kotúč, koleso. Mám elektrickú kolobežku, ohnutý kotúč, ale to už je opravené. Ideme na freestyleovej kolobežke, takže dávajte lajky, odber, komentáre a ideme. Merch bude čím skôr sa poznaším, na proste hen sa ponáhľam, lebo merch ešte nemám, potrebujem si ho urobiť. Ešte bude jeden nový youtuber, to je môj kamoš. Ten má tiež Cooking 2 a bude mať Surona. A budeme mať spolu merch. Takže dávate lajky, odber, ešte raz ho chápte. Mám teraz nové nálepky, takže aj kupujte nálepky. Dúfam, že to máš. Keď tak Tomáš, Kobra 10. Alebo v prípade Švarcik. Neviem prečo, keď môj kamoši... Ja nevolám Švarcik, môj otco sa tak nevolá. Nikto sa tak nevolá, hneď sa ide tak dali. Je zo strany, ne? Pripravený som. Takže, dajte, no dobre, nebudem už obťažovať, ideme na to. Pripravený? Stvárané drží. Dobre, 3, 2, 1. Keď som začiatočník, mal som zlomenú nohu. Som zadýchaný. Poďte sem do Bukmeric. Máme tu minizo. Je to obec, sú tu emu, barani a takéto. Alebo potom máme kaštiel. Máme tu ihrisko. Pekne, bude to ešte lezická stena. Bude tu parkour. Bude tu ďalší park, skatepark. Tešte sa, je tu škola. Môžete sem chodiť, lebo to je tu super. Lebo tam furt každý deň na každú prestávku púšťajú pesničky. To je jedno. Od Nadávia, od Cepar, od Luka Bracio, to je jedno. Všetkých púšťajú. Však kameraman sa hanbí, nechce hovoriť. Dobre, odhalíme. Keď dáte 25 lajkov, ne, prehnám, 30 lajkov, tak sa odhalí. Dobre, kameraman? A keď tam bude takých 10 odberov, môžeme odhaliť aj Horror 39, ok?